Čaute, vítam vás tu. Viem, po nejakých 100 rokoch, ale že po 100 rokoch natáčam ďalšie video. Za prvé, nemám nápady. Za druhé, tiež nemám nápady. Za druhé, možno vymýšľam, ale napríklad na leto. Takže v tomto videu dneska samozrejme si ideme robiť masku. A akú, to sa dneska dozviete. Za to, že si ideme dneska robiť masku, si musím dať dole šiltovku a som strašne strapatá. Nevadí. Takže dneska si ideme robiť toto. Kým začneme, ja si dám takúto čelenku, bežne používam, je taká divná. Ale keďže si ideme dneska dávať masku, tak je to perfekt. No, keďže začneme, tak si dáme takúto vlastne, co to je, baleu, taká, ale je tu asi tak polovička vody, lebo ju furt používam, zabrala som si maximálne tak 2 tampóny. Ináč potom mám nové svetlo, takže proto to není také dobré. No, my si to dáme takto, a to je moc. Ja si to dávam vždycky, že takto. No. Vôbec to nemám zrkadlo, takže si to musím takto cez mobil proste. No a aby som to mala, tú masku, alebo co to je, tak si to musím dať takto. Dobre, to je všetko zadat. Takže, no, ideme si ukázať masku. Masku mám takúto zelenú. Magic. Ja. A potom som si ešte k tomu vybrala, že tada! Ja, to je vlastne takto proste. Takže skôr by som dala tú masku. Budem vypadať jak šaša. Ale to nevím. Dobre, otváram. OK, tak to som netušila. OK. Zaberáme nožnice. Však mi to ani moc. Dobre. To smrdí. Kamarádi, to smrdí. OK, jestli sem dám kôš na odpadky. A ja, takto to vypadá, hej, zabalené. Jak obrúsek. A teraz, to je masné. Si to musím nejakým spôsobom otvoriť. Ale jakým, tak nevím. Jako, ja mám za chvíľku tréning a už asi niečo. To si ze mňa děláš. Jako fakt, tohle si mám dať na svoju tvár. Vážne. Tohle. OK, ideme si to dať. Vypadá smiešne. Toto nevím, čo tu je. Je to na nic. Fakt, ja mám o 18:30 mám tréning. Vypadám hrozne. Už však bohu. Iné si umyť ruky, musíme počkať 24 hodín. Je do hodiny, ale strašne vyzerám jak... Nevím. Proste nevím. Nevím. Jak šaš. Bolo niekoľko hodín a ja si to idem dať dolu.
a musím si umyť tvár. So mnou do kúpeľne. OK. Ideme na Magic. O, to je voda. Je to nejaký kaktus. Oh. Yep. Necítim nic, dobre. Počkaj. To nie je docela v pohode. OK, tak to vypadá. A očividne si to mám nechať asi tak. Alebo, počkaj. Skôr takto. Tak mám. Tak sorry. Mám to zo zlej strany. OK. Vypovedám za prvé jak morská pána, Ariel, a studí ma to. Ale poviem, že je to strašne dobrá farba, páči sa mi. Ale mám to tam pricupnuté jak nejakú, jak sa to volá, pielicu. Takže, tak no. Ja vypadám jak kráva. Ako fakt, ja vypadám jak Julius Hagrid. Nebaví, idem si to do dole. Ale to co je? To co je? Nejaká guma? To co je? A? Už je to také polometé. Nevím. Voní to krásne, ale určite zajtra budem mať krásnu pleť. Také trošku divné videjko, ale toto urobím s tatinem alebo s mojim bratrancem. Keď chcete takéto video, že spravím toto isté s bratrancom alebo s mojim tatinom, tak dajte, aby tu bolo 200 lajkov.